Happy New Year, Happy New Mish, Happy New Year, Happy New Year! Silvester! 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 Silvester. A čo tak Silvester? Mňami. Deobuchy. Inka, čo si to tu nanosila? Iška, ty si nespomínaš? Veď dnes je 31. decembra, posledný deň v tomto roku. To máš vlastne pravdu. Ukáž ten kalendár. Budú ohňostroje. A to je najhoršie na tom všetkom. Ale nechápem, prečo si to tu celé navláčila listím a vreckovkami. Veď je to jasné, postavíme si úkryt, aby sme tie ohňostroje nemuseli trpieť. To je fajn nápad. Môžeme si tam nanosiť aj všelijaké potrebné veci na túto hroznú noc a večer. Dobre, poďme na to. Chce to zásoby. Ešte niečo? Chcelo by to ešte slnečnicové semienka. A vodu. Deku. A samozrejme macíka. Už máme všetko, čo potrebujeme. Mňam, semienka. Inka, čo keby sme sa usídlili tu? To je to dobré. Neblázni, Iška, to sú preprdené slipy. Fuj, to idem preč. A slniečko pomaly zapadalo. Alebo aj rýchlo. Už sa stmieva. Poďme si dať večeru. Hruštička, to mám najradšej. To si teda pochutíme. Už sa to blíži. Hrozné dielobuchy. Ale my to musíme zvládnuť. Máme predsa naše dúpetko, nie? Už sa to začína. Iška, rýchlo, skry sa. To sú prvé dielobuchy. Iška! To je hrôza. Rýchlo, skryť sa. Ale to nie je to najhoršie. Za chvíľu prídu tie ohne. To je pravda. Pomoc! Pomoc! Hrozivé. Ešte, že máme náš domček, lebo to je hrôza. To čo je za plaziaka? Zdá sa, že sa zdvíha dáky vietor, Inka. To nie je možné. Nám odfúklo celý dom. Sme teraz úplne na rane. Čo budeme robiť? Iška! Iška! Poďme rýchlo. Niekam. Ukryť. To je hrozné. Inka, pomoc! Pomoc! Čo budeme robiť? Ahojte, poďte sem. Ale ty ohňostroj držíš v ruke. To je hrozne strašidelné. Vôbec nebezpečné. Veď to sú len iskričky. Len iskričky? Vážne? Máš pravdu. Nie sú strašidelné. A musíte si dávať pozor, aby ste sa nepopálili, lebo to páli. Dobre, dáme si pozor. To sa ani takéhoto ohňostroja nemusíme báť. Nechápem, prečo sme sa tých ohňostrojov tak strašne báli. Strach je normálny. Stačí ho prekonať a nájdete v tom veľkú zábavu. Fakt? Áno. Poďme pozrieť krásne hviezdy. Pozeral som na svojom úžasnom iPhone na počasie a majú byť veľmi pekné hviezdy. Pozrime sa. Čo je to iPhone? Najlepší mobil na svete. Mobil? Čo to akože má byť? Elektronické zariadenie, ktoré má rôzne aplikácie. Čože? A to vám poviem niekedy, inokedy. To by som vám musel vysvetľovať hodiny a hodiny. Tak to dobre, že to nerobíš, myšiačik. Wow.
obloha. Čo to je? To sú snáď mimozemšťania! Šťastný nový rok. Skrýli sme sa do slipov pred tými mimozemšťanmi. Šťastný nový rok prajú Inka, Iška a Myšiačik.